Keď niekoho ohováraš, dávaj si pozor, čo predtým hovoríš, pretože ohováraním len signalizuješ tvoje slabé stránky druhému človeku. Lebo keby napríklad o mne chceš povedať, že som zelený, tak tým len tomu druhému človeku projektuješ svoju realitu, lebo si všimol ten fakt, že som zelený kvôli tomu, že myslíš na to, že vieš o sebe, že ty si zelený a teda dúfaš vo validáciu tvojho postrehu, alebo teda zaujíma ťa jeho názor na to, že ja som napríklad zelený. A zároveň, keď už niekoho hováraš, tak uvedom si, že s tým človekom, s ktorým napríklad o mne hovoríte, že som zelený, tak ste na podobnej frekvencii a teda je vysoká šanca, že ten človek takisto hovára teba a naopak. A všeobecne nesnaž sa hovárať, lebo je to jednak, kto chápe základnú psychológiu, ľahko ťa prečíta, čo aký si človek. A zároveň celkovo ohovárať je dosť zlá energia a nízka frekvencia, lebo je to brané ako závisť alebo nejaký hnev. Čiže keď máš s niekým problém, radšej mu to povedz alebo nejak si to vyrozprávajte, ak máš jeho číslo, zavolaj mu. Ale nesnaž sa v sebe držať tú zlú energiu a chápeš, že inak bude posúvať, lebo sa to všetko točí voči tebe. Čiže už je autorok starý, nech sa darí.